zreagovala na to, keď sa dozvedela, že si nominovaná v ankete Slovenka roka? Tak ja som sa z toho veľmi, veľmi, veľmi tešila, preto naozaj je to anketa Slovenky roka, kde sú ženy s rôznym povolaním, hej, a proste sú to veľmi šikovné ženy a ja sa cítim jak také mladé ucho, preto naozaj všetky ženy sú mnoho staršie a skúsenejšie odo mňa, takže som pokážu, že dúfam, že sa naozaj patrím. Mm-hmm. Čo si myslíš, keby vyhráš absolútnu Slovenku, aká by bola tá tvoja reakcia, alebo tvoje prvotné pocity? Tak to by bola pecka, predsa na tej tlačovej konferencii hovorilo, že čo to vyhrali lekárky, proste veľmi naozaj veľmi udržení a ten šport je taký trošku iný ako tie celkové výťazky, ktoré boli predtým, hej, takže bolo by pekné mať takéto cenné víťazstvo. Aké krásne. Kam si tú sošku dala potom, medzi tvoje nejaké športové víťazstvo? No, tak určite áno, ja mám doma takú knižnicu a tam mám rôzne poháre alebo proste rôzne, keď som vyhrala nejaké iné ankety, takže určite tak by som si dala do svojej knižnice.